Olej alebo lak? Čo je lepšie? Veľmi častá otázka. Olej má niekedy viac výhod ako lak. Lak má inokedy viac výhod ako olej. Dôležité je to, kde tú povrchovú úpravu alebo kde tú podlahu budete mať. Ak ju chcete mať v telocvični alebo v kultúrnom dome, určite je lepší lak. Ten ďaleko viac ochráni voči väčšiemu množstvu lodí, topánkam plných kamienkov, čo toto napríklad v domácnosti nezažívate. Čiže pre domácnosť je jednoduchší a lepší olej. Pokiaľ však máte v domácnosti návyky, že chodíte radíte obutí, alebo tam máte väčší pohyb ľudí, tak aj tam je rozumné zvoliť lakovanú podlahu. Olej má avšak jednu krásnu výhodu a to, že priamo sprostredkuje kontakt s drevenou podlahou. Lepšie vidno textúru a krajšie vyfarbuje drevo. Lakovaná podlaha tieto výhody trošku potláča. Olej sa ďaleko ľahšie opravuje, lak sa opravuje trošku náročnejšie. Pri olejovanej opravenej podlahe nie je vidno absolútne nič. Pri lakovanej je vidno lokálne opravy. Museli by ste ju prebrúsiť a nalakovať celú, aby tie opravy nebolo vidieť. To rozhodnutie nakoniec bude na vás, ale príďte sa pozrieť do akéhokoľvek showroomu, napríklad nášho, a budete to môcť vidieť priamo naživo a vybrať si to priamo dotykom a pocitom.